Folklórna skupina Vajčovci z Horného Vadičova vznikla v roku 1973. Po 10-ročnej odmlke sa ju podarilo obnoviť a jej vedúcou je Veronika Hoštáková. Jej neodmysliteľnou súčasťou je vajčovská muzika. V programe má pásma ako regrúti, drápačky, svadba, šibačky. Niektoré zvyky opäť zaviedli do života obce. Každoročne sa robí fašiangový sprievod s maskami a pochovávanie basy, stavanie a váľanie májov. S pásmom šibačky v krajskom kole v roku 2015 sa umiestnili v striebornom pásme. Ve Vajčove na Veľkú noc chodili mladenci, dievky polievať a šibať aj z muzikum. V jednej dievke sa kybel ušiel a veru aj v potoku skončili. Gazdina celá pyšná, že prišli jej dievky poblievať, dala im vajíčka, slaninky a gazda niekedy aj tej domácej pálenky ulial. A o týždeň, keď bolo kybel vody na prievody, prišli zas. Ale to gazdina mladencov pooblievala. No počuje, stará, ty čo tu burgyňu treš? Kde máš dievky? Joj, starý, a čo nevieš? Však je Veľká noc, v komore si vajíčka malujú. Aj s vašimi vajíčkami tam. Dievčatá, poďte mi pomôcť. Starý sa pajedí, že kde ste. Veď tu sme tu, vajíčka sme si malovali. Ale no teda pekne, no. A pán Boh daj dobré ráno, gazdina. Doma si doma. Dobré ráno, doma som. A čo ťa ku mne priviedlo? Ale veď idem ku tebe na takú radu. Včera mi chlapisko prišlo opité s krčmi. Nie sa ti na nohy postaviť. Neviem, čo už mám s tým robiť. Joj, vieš čo, on ti bude urečený. Ja som nazbierala byliny na svätého Jána. Ja ti tie byliny dám a ty ho dobre pokaď. To som teda aj ja počul, že to treba pokadiť. Ale že treba aj pokropiť. Keď nepokropíš, to nepomôže. A môže sa to? No veď pravda, že? No teda, keď sa môže, tak tu máš teda. Ej! Ty potvora babská! Ty si ma prišla len obliať! A veď je Veľká noc, môj mužiček je zdravý ako len rybička. No vidíš ho? Susedka, šibači ti idú. Ideme, chodička nevieme, dobrí ľudia vedia, oni nám povedia. Pán Boh, daj dobré ráno, gazdina. Dobré ráno. Kde máte ty dievky? A však si ich pohľadajte. Gazda, čo budeme hľadať? Začneme hneď od kraja. A tej gazdinej prilož. Dievča spod horičky, podaj mi vodičky, podaj mi nesmelé, neboj sa matere. Zavrca mi dievča na veľké kolo, že by si mi ešte frajerečku mohol. Gazdina, za to vyšívanie kúsek slaninky a nejaké to vajíčko by nebolo? Ale bude, aj vaječka vám dám, aj slaninku vám dám. A pálenku pýtajte od starého. Muzika, solo pre gazdinu. A ja sebe pri muzike veselé, naše kone nečesané, už sú 4 nedele.
týždeň, keď bude kybel vody na prívody, zase prídeme. Ale pravda, že prídite. Muzikanti, a teraz ku tej Kolciňárovej. Veru sme mi boli u gazdu do